Slovensko. Tehly režeme od roku 2001. Začali sme ručným rezaním a kam sme sa dostali dnes? Naše skladové zásoby tvorí približne 500 000 tehál v 4 rozmeroch a v 160 farebných prevedeniach a štruktúrach. Za jednu smenu sme schopní narezať vyše 1000 m2 lícových a približne 6000 kusov rohových obkladových elementov nezávisle od ich rozmerov a štruktúr. Ochrane životného prostredia prikladáme obzvlášť veľký dôraz. Vodu použitú počas rezania tehál čistíme najmodernejšou dostupnou technológiou, vďaka čomu denne ušporíme cirka 800 000 litrov čistej vody. Po rezaní sa produkty sušia v sušičke. Garanciou spokojnosti našich klientov je priebežná kontrola kvality, ktorej poslednou zárukou je ručná selekcia a balenie lícových tehál. Naše produkty balíme do kartónových krabíc vyhotovených z recyklovaného papiera. V prípade potreby môžeme balenie personalizovať, čiže na obaloch uviesť meno alebo logo klienta s ľubovoľným textom v požadovanom farebnom prevedení alebo jazykovej verzii. Náš tím tvoria iba profesionálni odborníci. Ohľadom cenovej ponuky alebo otázok týkajúcich sa logistiky sa s nami môžete spojiť nielen v rámci Európskej únie, ale i spoza jej hraníc. Kontaktujte nás.